Ja som Dušan Ondrušek a v tejto prezentácii trošku si povieme o tom, čo sú to hodnotové konflikty, ako s nimi pracovať v práci s mládežou a s deťmi a uvedieme si okrem definície aj nejaké dva experimenty, ktoré boli známe svojho času. Jeden sa týkal vnútroskupinového favoritizmu a druhý sa týkal tzv. Empatickej medzery. Asi na začiatok musím povedať, že konflikty sami o sebe nie sú zlé. My máme často rozšírenú predstavu, že konflikt je niečo, čomu sa treba vyhnúť, čo treba potláčať, čo prináša iba nejaké zlé emócie, dokonca násilie. A nie je to pravda. Konflikty treba veľmi silne rozlišovať ich prítomnosť, samotné konflikty a spôsob riešenia konfliktov, ako k ním pristupujeme. Konflikty sami o sebe nie sú ani zlé, ani dobré, sú bežnou súčasťou nášho života, takže deti by mohli od malička si zvyknúť na to, že k životu patria aj konflikty, patria situácie, keď máme odlišné názory, odlišné záujmy a musíme s tým nejako žiť. To zaujímavé a podstatné je, ako riešime tie konflikty. Keď máme odlišné záujmy alebo odlišné predstavy, tak či na to ideme násilne a nekonštruktívne, a to je to, čomu by sme sa mali vyhnúť, to, čo by znamenalo priame fyzické konfrontácie alebo nejaké skryté násilie, nepriame násilie. A na druhej strane sú možné spôsoby, ako riešiť konflikty aj konštruktívne. To značí, že deti by si od malička mali zvykať to, že diskusia, vyjednávanie, dokonca nejaké zásahy inštitúcií, nejaké mechanizmy, ako sú štrajkové situácie, ako sú nejaké zmeny vyhlášok a zákonov, sú v poriadku. Že vlastne tento typ konfliktov, ak sa rieši nenásilne, je akceptovateľný a musíme sa naučiť spôsoby, ako vyjednávať, ako to robiť nekonfrontačne. Keď hovoríme o konfliktoch, tak máme na mysli veľmi rôznorodé konflikty, takže niekedy vlastne hovoríme o situáciách, keď ide o vzťahy, o situáciách, keď ide o záujmy, a o situáciách, keď ide o hodnoty. Skúsim to ukázať na takomto obrázku. A to, čo vidíme, je, že často ide o záujmy, povieme o priestor, o peniaze, o nejaké spôsoby riešenia a tieto záujmové konflikty riešime vyjednávaním, nejakým vyjasnením si, ako postupovať a priskakovaním a odskakovaním, ustupovaním a požadovaním, ale v zásade, že cez nejaké slovné súboje, cez nejaké argumentovanie je možné sa dopracovať k nejakému riešeniu, ktoré je úplne alebo čiastočne uspokojivé pre dve strany. Niekedy je tam aj viacej strán, ale v najjednoduchšej situácii, že záujmové konflikty sa riešia nejakým spôsobom vyjednávania. V mnohých situáciách to nepomáha, pretože ten základný spor je vzťahový. My sa nemáme radi, nesadneme si, nevieme nájsť k sebe cestu a v tom prípade pracujeme so vzťahmi. Je to psychologická záležitosť. To značí, že učíme sa ako aj ľudí, ktorí sú iní ako my, ako pochopiť ich svet, vidieť ich perspektívu, ako to vidia. Čiže pracujeme na vzťahoch, na tom, aby sme sa poznali lepšie a veľmi často tie konflikty, ktoré vyplývajú zo vzťahov, sú dané nekomunikáciou, tým, že sa nestretávame, nepoznáme, vytvárame si nejaké predsudky. Ale okrem toho existuje ešte aj iný typ konfliktov, ktorý nie je založený na vzťahoch,
a nevychádza zo záujmov, ale vychádza z hodnôt, z nejakých otázok, ktoré sú nám najbližšie, najviac sa týkajú našej identity, a to sú také konflikty, ktoré sa týkajú jazyka, ktoré sa týkajú nejakej viery alebo neviery. To sú konflikty, ktoré sa týkajú niečoho, čo nás bytostne ohrozuje, na čo nám veľmi, veľmi záleží a čo dostávame ako nejakú predstavu o tom, ako je stavaný svet, ktorú obhajujeme, pretože veríme v nejaké hodnoty. Veríme v to, že niektoré javy v spoločnosti majú vysvetlenie, ktoré sme si osvojili, ku ktorému sme prišli. V hodnotových konfliktoch je to veľmi náročné, pretože my máme tendenciu bojovať, pretože sa to týka našich najzákladnejších presvedčení a tam vlastne tá situácia je trošku iná. Veľmi často tie hodnotové konflikty nekončia víťazstvom jednej strany a prehrou tej druhej, ale končia tým, že sa naučíme nejako koexistovať. Nejak si zvykneme na to, že tí iní ľudia, iné skupiny vychádzajú z niečoho, čo je iné a že vlastne ani neposudzujeme tie hodnoty ako správne a nesprávne. Nehovoríme o tom, že slovenčina je krajší jazyk ako maďarčina alebo nemčina alebo nejaký iný jazyk. Neposudzujeme to, že ako to všetci vlastne musia robiť, pretože zvykneme si na to, že môže byť ten svet rozličný pre rôzne skupiny ľudí. A toto, než si deti osvoja, tak to môže chvíľku trvať, než získajú tú schopnosť náhľadu na perspektívu, to, že tí iní to vidia vlastne ináč. Je známy taký výskum Piagetov, to bol taký psychológ francúzsky, že bolo to, že 3 vrchy, dieťa sedí a pred sebou má 3 kopce, na ich vrchole má nejaké zástavky a označenia a z druhej strany sedí experimentátor a vyzýva dieťa, aby ukázalo, čo vidí ten experimentátor. A to je úloha, ktorá je mimoriadne ťažká pre deti tak do tých 6-7 rokov. Oni nevedia si môcť predstaviť ten svet z perspektívy toho druhého. A až okolo nejakého veku 8-9 rokov a viacej, postupne sa naučia, že tí druhí ľudia môžu vidieť ten svet inak a sú schopní začať popisovať ten svet aj z takej pozície, ako to môžu vidieť tí druhí. Ja by som asi ukázal nejaké 2 experimenty. Jeden z nich je experiment, veľmi starý experiment Henryho Teufela, ktorý robil sériu takých pokusov niekedy už v 50. 60. rokoch. A jeden z nich bol postavený na tom, že v skupine detí alebo mládeže, tak okolo tých 14-15 rokov, ukázali sériu obrázkov a povedali im, že toto sú obrázky od 2 autorov, výtvarníkov a skúste si ich pozrieť a povedzte, ktorý z nich sa vám viacej páči. No a deti si vybrali a povedali im výborne, takže skúsme sa na základe toho rozdeliť na 2 skupiny. Vás niečo spája, máte nejaký odlišný vkus v každej tej skupine, takže do jedného rohu dáme skupinu detí a mládeže, ktorým sa páči skôr ten prvý autor a do druhej ten druhý autor. A nechali ich rozprávať asi na 1,5 hodiny na nejakú tému, ktorá bola pre nich aktuálna, zaujímavá a v menších skupinách rádovo asi 10-12 ľudí. Oni sa na takú 1-2 hodiny porozprávali a keď to prebehlo, tak sa ich pýtali, ako sa cítia v tej skupine, či majú pocit, že v niečom si môžu rozumieť, aby pridelili prípadne nejaké body tej vlastnej skupine alebo tej druhej skupine podľa nejakých kritérií.
A to, čo sa dialo vo všetkých skupinách, bolo, že veľmi skoro tie skupiny sa scukli a začali sa tváriť tak, že my sme tí dôležití a tí ďalší sú nie tak podstatní. A dokonca my sme tí lepší ako tí druhí. Stačila niekedy aj 1,5 hodiny spoločnej diskusie na to, aby si vytvorili pocit vnútroskupinového favoritizmu. Začali uprednostňovať tých našich oproti tým iným. A začalo sa to deliť na tí naši a tí druhí. A to sa prejavilo v tom, keď mali pridelovať nejaké body sebe a tým druhým, keď mali posudzovať, akí sú oni, akí sú tí druhí a tak. A asi po 2 hodinách oni uzavreli túto časť experimentu a tí experimentátori im hovoria, počúvajte, asi sa dobre cítite v takýchto skupinkách, ale musím vám povedať, že my sme na vás vyrobili takú habaďúru. Vy nemáte nič spoločné v tej skupine. Ste úplne náhodne rozdelení. To je len pocit, že sú vám títo ľudia bližší. My sme vás nedali do tých skupín podľa toho spoločného estetického vkusu, nie podľa toho, nejaké obrázky sa vám páčili, ale vylosovali sme to úplne náhodne a pomýšľali sme to. No tie decká boli také prekvapené a hovorili, že dobre, no ale aj tak, to je jedno. Proste ukázalo sa, že si nás rozdelili tak, že akurát sme z našej skupiny sa našli tí, ktorí si naozaj rozumieme a cítime spolu a máme spolu niečo spoločné. A tí experimentátori im hovorili, nie, to je len pocit, o nič nejde, to je len to, že ste mali šancu ich lepšie spoznať trošku a že sa tam dobre cítite. A tí ľudia veľmi sa bránili tomu, že by sme my boli rovnakí ako tí druhí a okamžite mali tú tendenciu deliacu čiaru vytvárať medzi nami a tými druhými. Toto sa nám deje prirodzene, to sa deje v každej skupine. Triedy majú tendenciu sa takto scuknúť. Podskupiny v triede takto sa dávajú dokopy a nahovárajú si, že oni sú tí lepší a citlivejší a v niečom schopnejší a v niečom zaujímavejší. Toto je jav, ktorý sa deje veľmi rýchlo a deje sa preto, lebo tu platí paradigma minimálnej skupiny. My máme tendenciu takto vidieť a vytvárať si skupinu, ktorí sú tí naši, to, čo sa hovorí in-group, a tí iní, tí out-group, ktorí nepatria do našej skupiny. A je to prirodzená vlastnosť, ale súčasne môže vysvetľovať, kde sa v nás berie tá tendencia vymedzovať sa voči iným, lebo ako ľudia sa lepšie cítime v malých skupinách, kde sa poznáme. Nejaké iné experimenty, keď sa robili, tak to isté potvrdzovali, že neviem čo, fanúškovia futbalu, keď išla skupina nejaký priaznicov nejakého klubu, Tottenham alebo nejaký iný a mali tie trička s logami a rovnako oblečení, rovnako cítiaci, nadšení pre náš klub, boli vyslovene blízko naklonení ku všetkým, ktorí mali tieto znaky. Keď sa na druhej strane cesty objavil človek, ktorý tam zakopol a padol a mal na sebe tričko toho ich klubu, teda bol to ten náš človek, tak tá skupina mala okamžite tendenciu prebehnúť na druhú stranu cesty a pomáhať mu a 80% prebehlo a snažilo sa pomáhať tomu človeku, lebo však náš človek sa možno zranil. A keď ten človek na druhej strane cesty mal nejaké iné tričko, inej farby, Manchester United alebo niečo iné, a takisto proste zakopol, tak namiesto toho, aby proste tam oni bežali, tak bežalo len asi 10-15%, pretože čo my sa budeme starať o toho zvláštneho iného človeka, ktorý s nami nemá nič spoločné. Keď mal neutrálne tričko na sebe, nejaké fialové, ktoré nemalo žiadne znaky nejakej príslušnosti k nám alebo k tým iným, tak bežalo cez tú cestu asi 40%, 40-50%. Čiže my takto sa správame aj v živote, že máme tendenciu okamžite
na základe nejakého znaku stotožniť sa s tými našimi a vymedzovať sa voči tým iným. Niekedy je to bezbolestné a nepodstatné, ale v niektorých situáciách to môže mať aj nejakú podobu, keď my vytvárame aj nepriateľské vlastne vzťahy, a to je to riskantné, čo sa nám niekedy stáva. Na to, aby sme u detí toto nedopustili, tak je správne raz za čas ich premiešať, raz za čas ich zažiť nejakých ľudí z iných skupín, nedovoliť, aby sme sa skrupovali len podľa nejakého znaku. Ja neviem, tam, kde sú zmiešané rómsko-neromské triedy, tak nie je šťastné, keď celý čas sú Rómovia pospolu a nerómovia pospolu. Nie je šťastné, keď my delíme deti na tie, ktoré dochádzajú a tie, ktoré sú vlastne priamo z nášho mesta. Všetky tieto deliace čiary, ak sa to dá, raz za čas treba rušiť, nech sa stretávajú ponad tieto deliace čiary, aby spoznali aj tých iných a zistili, že tí iní vôbec nie sú takí hrozní a že v niečom sú rovnako zaujímaví ako tí naši. Druhý experiment, ktorý by som chcel opísať, je experimenty s empatickou medzerou. Tam, kde je nejaká deliaca čiara na základe nejakej hodnoty, tak Emil Brunner sa snažil zistiť, či je možné roztápať tieto deliace čiary a dať deťom pocítiť, že my máme oveľa viac spoločného ako odlišného. A to, ako to robili, bolo, že vybrali deti v Severnom Írsku, kde niektoré mestá boli veľmi rozdielne konfesionálne rozdelené tak, že zvlášť sa stretávali protestantské decká a katolické decká a mali zvláštne školy, ktoré neboli koedukované väčšinou, dokonca žili v iných uliciach a tie boli oddelené nejakými plotmi. Bolo minimum príležitostí pre spoznanie sa, aké naozaj vlastne sú. A tak v sebe mohli posielať vlastne tie predsudky voči tým iným. Čím menej sa skontaktovali, čím menej sa poznali, tým ľahšie sa vytvárajú vlastne predsudky. Takže Emil Brunner s jeho kolegami sa rozhodli, že usporiadajú taký tábor letný na nejakých asi 6 týždňov, kde deti vo veku 9 až 14 rokov dajú dokopy a tí budú mať spoločný program, budú sa stretávať bez ohľadu na to, či sú protestanti alebo katolíci. Mali spolu mnohé športové aktivity, futbal, kajaky, mali spolu nejaké spoločné hranie na hudobných nástrojoch, mali spolu množstvo kultúrnych akcií, kde sa spoznávali niekoľko týždňov a postupne sa darilo roztápať tie delenia, že prestalo byť také dôležité, že či sú tí deti z protestantského alebo katolického prostredia. A tí experimentátori sa celkom tešili, jak to krásne ide, ale v posledný týždeň pred ukončením tábora nastala nejaká situácia, kde nejakí dvaja chalani 10-roční sa pohádali a v tej hádke jeden z nich vykrikol na toho druhého, že ty debilný katolík. A zrazu tam bolo označenie, značkovanie práve to hodnotové, ktoré znamenalo, že sa v nich zobudilo okamžitá tendencia brániť to a útočiť na tých druhých. A keď toto zaznelo, tak k tomu chalanovi hneď priskočili dvaja, traja katolíci, ktorí ho išli brániť a začali sa zgrupovať tí protestantskí chalani a veľmi skoro vypukla fyzická bitka, veľmi skoro sa tie skupiny začali rozširovať a vtiahlo to do takej kolektívnej bitky niekoľko, vyše stovky proste takýchto deciek, ktoré rozvíjali tento konflikt a výsledok bol, že to museli tí vychovatelia zastaviť násilne, že museli volať sanitky, aby proste ošetrili zranených
že nevedeli tí organizátori, čo s tým urobiť a zrušili vlastne ten tábor a rozpustili to. A potom Emil Bruno a jeho kolegovia na niekoľko rokov sa snažili porozumieť, čo všetko vlastne tam sa deje v takýchto situáciách a vytvorili koncepciu empatickej medzery, ktorá hovorí, že áno, my sme empatickí, vieme sa vcítiť, vieme veľmi pomáhať a byť altruistický, ale máme v sebe predispozíciu, že viacej máme tendenciu pomáhať tým, ktorí sú tí naši, ktorí sú nám blízki, ktorých poznáme a tam cítime väčšiu mieru empatie, keď sme takto vychovaní od malička, než to býva u ľudí, ktorí sú úplne neznámi. A opäť je vlastne tá diskusia o tom, jak takéto niečo odstraňovať. A ukázalo sa, že áno, aj empatickú medzeru je možné rozpúšťať a nevznikne tak silne, pokiaľ tie deti v rannom detstve majú zážitky, že spoznajú niekoho z tej druhej strany, že ten niekto z druhej strany im pomohol, že zažili niečo, čo narúša ten stereotyp a čo vytvára taký jedinečný zážitok, že máme v dobrom spojených aj tých ľudí, ktorí sú od nás takí iní, tak jak sme si to osvojili, jak sme o tom počuli, tak tá korektívna skúsenosť, to, že poznám niekoho, kto taký nie je mimoriadne dôležitá od ranného detstva. Tí, ktorí to zažili na niekoľko rokov, takéto situácie, tak sú lepšie pripravení v dospelosti zvládať aj tieto empatické medzery. Neprehlbujú si tie predsudky tak silne, ako tí, ktorí takýto zážitok v ranom detstve nemajú. Čiže cieľene by sme v školách mali vytvárať také situácie takej tej korektívnej skúsenosti, volať si ľudí, ktorí sú v niečom iní. Ak máme šancu spoznať cudzincov, černochov a ďalších a zblízka zažiť ich príbeh, tak všetky tie postupy typu živé knižnice, rozhovory, spoločné činnosti sú mimoriadne dôležité na to, aby sme si osvojili ten zážitok, že tých ľudí hodnotíme na základe vlastného zážitku, nie na základe toho, čo nám rozprávajú ostatní. Je to podobné ako s imunizáciou akéhokoľvek iného druhu. My potrebujeme zažiť dávku nejakej kultúrnej vakcíny, nejakého momentu, keď my môžeme začať byť odolnejší voči nejakým nepriateľským, nevraživým stavom a tie predsudky sa ťažšie vytvárajú tam, kde my máme širšiu paletu rôznorodých aj pozitívnych zážitkov. Želám vám, aby ste s týmto dokázali pracovať, aby ste v škole dokázali fungovať tak, že prekonávate vnútroskupinový favoritizmus a empatické medzery v skupinách. Ďakujem.